Čaute, vítam vás u tejto dynamickej ukážky, konkrétne z roku 1914. No. Nemecký trojplošník Fokker preskúmava terén druhému tímu. Trojplošník Fokker zasiahol sovietskú časť. Ako aj trojplošník Fokker, ale aj dvojplošník Iltan preskúmava terén druhému tímu. Konkrétne povedanej nemeckej armáde. Dvojplošník Iltan zasiahol Orion Wagen. Tank Orion Wagen postupuje ďalej na sovietskú časť. Tank Orion Wagen zasiahol tank Lebedenko. Osádka tanku Lebedenko zasiahuje obrovské koleso. Tank Lebedenko postupuje ďalej na nemeckú časť. Tank Lebedenko zasiahol tank Orion Wagen. Dvojplošník Iltan začína bojovať. Dvojplošník Iltan zasiahol nemeckú húfnicu. Tank A7V postupuje ďalej. Je to prvý nemecký tank. Tank A7V zasiahol Dielo. Trojplošník Fokker postupuje ďalej v sovietskej časti. Trojplošník Fokker zasiahol pancier tanku Mendeleev. Tank Mendeleev postupuje ďalej. Tank Mendeleev zasiahol tank A7V. Nemecká húfnica zasiahla sovietské Dielo. Tank Lebedenko postupuje na nemeckú časť. Tank Lebedenko zasiahol tank A7V. Trojplošník Fokker postupuje ďalej. Trojplošník Fokker zasiahol tank Mendeleev. Dvojplošník Iltan postupuje. Dvojplošník Iltan zasiahol krídlo trojplošníku Fokker. Tak Orion Wagen nezasiahol cieľ. Dielo zasiahlo nemecké Dielo. Tank Mendeleev postupuje ďalej nemeckým jednotkám. Tank Mendeleev zasiahol tank A7V. Tank A7V postupuje ďalej sovietským jednotkám. Tank A7V zasiahol koleso tanku Lebedenko. Tank Lebedenko zasiahol tank Orion Wagen. Dvojplošník Iltan postupuje k nemeckým jednotkám, aby ich zbombardoval. Dvojplošník Iltan zničil tank A7V. Toto bola dvojplošníku Iltan posledná bomba. Dvojplošník Iltan pristáva. Dielo zničilo tank Orion Wagen. Nastáva vzdušná bitka. Dvojplošník Iltan zasiahol trojplošník Fokker krídlo. Tank. Trojplošník Fokker bol zničený. V tejto dynamickej ukážke bolo Iltan, Dielo, Lebedenko, Mendeleev, A7V, Orion Wagen a Fokker.